Penzióny rozprávajú príbehy. Ukrývajú smiech cestovateľov, šepot histórie a rytmy miestneho života. Ale za útulnou výzdobou a uvítacími úsmevmi sa však skrýva otázka, ktorú si kladie málokto. Môžu sa penzióny stať vzorom pre udržateľnejší svet? Na rozdiel od neosobných hotelov penzióny podporujú spojenia. Približujú cestovateľom kultúru, tradície a skutočných ľudí, ktorí stoja za destináciou. Každý pobyt zanecháva stopu nielen na cestovateľovi, ale aj na komunitách, ktoré navštevuje. Hotely dominujú v diskusiách o udržateľnosti cestovného ruchu, ale penzióny tvoria takmer 40% celosvetového ubytovania. Tieto malé podniky spotrebujú o 30% menej energie na hostia ako veľké hotely. Mnohí sa však stále spoliehajú na zastarané systémy, čo vedie k zbytočnému plytvaniu. Penzióny, ktoré prijímajú udržateľnosť, znižujú množstvo odpadu, šetria vodu a využívajú obnoviteľnú energiu, čo dokazuje, že malé rozhodnutia môžu mať veľký vplyv. Inštalovanie solárnych panelov na strechu nestačí. Skutočná udržateľnosť znamená prehodnotiť všetko: materiály z miestnych zdrojov, techniky pasívneho chladenia, zníženie plytvania potravinami a dokonca aj spôsob, akým hostia interagujú s okolím. Mnohé penzióny sú rodinné a zachovávajú tradície odovzdávané z generácie na generáciu. Od architektúry po kuchyňu chránia kultúrne dedičstvo a zároveň prijímajú modernú udržateľnosť. Od horských útočísk až do mestských zákutí, penzióny dokazujú, že inováciám sa darí na neočakávaných miestach. Fogo Islandin v Kanade reinvestuje každý dolár do miestnej komunity. Na Bali bambusové penzióny hladko splývajú s prírodou a vyžadujú o 80% menej materiálov ako bežné budovy. To dokazuje, že udržateľnosť a hospodársky rast môžu ísť ruka v ruke, udržať peniaze na mieste a byť prínosom pre malé podniky, remeselníkov a celé komunity. Cestovatelia hovoria, že chcú udržateľnosť, ale naozaj si ju vyberajú. 70% tvrdí, že uprednostňuje ekologické pobyty, ale len 15% si ich skutočne rezervuje. Čo im bráni? Cena. Pohodlie. Povedomie. Penzióny, ktoré robia z udržateľnosti pohľcujúci zážitok bez obetovania pohodlia, sú tie, ktoré vyhrávajú. Autentické zážitky, ako sú domáce jedlá a interakcie s miestnymi obyvateľmi, často robia z penziónov preferovanú voľbu pre tých, ktorí hľadajú viac ako len posteľ. Udržateľnosť už nie je len o používaní menej, ale aj o inteligentnejšom používaní. Predstavte si penzióny s manažmentom energie poháňaným umelou inteligenciou, samočistiacou filtráciou vzduchu a inteligentnou recykláciou vody. Niektoré integrujú funkcie inteligentnej domácnosti, rezervačné platformy a možnosti digitálnych platieb, aby zlepšili zážitok hostí. Iné si zachovávajú tradičnejšiu atmosféru bez technológií a sú atraktívne pre tých, ktorí hľadajú digitálny detox. Budúcnosť nie je len o ekologickosti, ide o to, aby bola udržateľnosť bezproblémová. Predstavte si, že študenti navrhujú ďalšiu generáciu ubytovania a musia vytvoriť penzión, ktorý produkuje nulový odpad a podporuje miestnu komunitu. Vyzvite študentov, aby premýšľali nad rámec postelí a stien, nechajte ich navrhovať zážitky. Ryokan v Japonsku, Casas Particulares na Kube, ekologické chaty v Afrike, každý región má svoju vlastnú kultúru penziónov. Otázkou nie je, či môžu byť penzióny udržateľné, ale ako budú definovať budúcnosť zodpovedného cestovania. Penzióny sú bránou k autentickým zážitkom, udržateľnému životu a lepšej budúcnosti pre cestovanie. Takže na budúce, keď budete cestovať, opýtajte sa sami seba, kde zostanete, čo bude mať najväčší vplyv. Udržateľné cestovanie začína malými zmenami, ktoré vytvárajú veľké vány. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.